Tento pán bol prvým slovenským sudcom. Preto im nedverujem ani ja. Žiadam, aby Gašparovič odstúpil, zametajú a ovplyvňujú stopy. Prečo sa nezaoberajú tým, že čo mal Janko na východe za celé 2 dni zisťovať? Prečo sa to nerieši? A ďalej podnikanie pána Chudíka? Je to veľmi slabá náplasť na moje rany. Ich odchod musí byť len začiatkom. Začiatkom.